Prvá vec je tá, že mohol by som si spraviť jednu stávku. Stávka sa objavuje medzi baziliskami. Domyslite si, kde to asi je. Akože je to jedna z najlepších skelovacích stávek, ale to mám piči. Môžeme ísť potom dole. Pozor, tam je ten démon a my tých môžeme zabiť a potom ešte po toho démona musíme ísť oné v tom lejku zabiť, lejku. A v tom lejku je aj Undead Bone Shard, toho červa, ktorého môžeš číznuť, takže... Takže chceš ísť dole? Dole, hej! No tak tam dole a je potom táto, tá stavka. Akože je to jedna z najlepších skelovacích stávek. Ale to mám piči. Ja ťa poprosím pripraviť sa a zhodiť. No tak jasné, počkaj, 3, 2, 1. Dobre, sorry, musíš dojsť ku mne, kamo. Snažím sa, ale jak sa hovorí, z jednej strany je vyjebaná kokotina a z druhej strany je had skurvený. Áno, zober si ten item, no. Teda ti poviem iba jedno. Sú to negy a poď si pre ten bonfire, čo je tu hore napravo. Počkaj, však zabijeme hada. Tak nemôžem mu pomôcť tak trochu? No mám akože nápad ako? Ne, ale kámo, ja mám nápad, lebo ja mám taký spell. Volá sa Pestilent Mist a robí toto. Dobre, drž piču. Toto som chcel mu celý čas spraviť, kámo. Dobre. Počkaj, tak... Dobre! Choď dovnútra, ty kokos! Idem na teba. Gupal proste. Pôjde, mám ho. Jo, poďme. Inak našiel to asi celý čas, že? Nie, má tuto. No tu je, hajzel, hen. Ale pozor, o tebe na van tam určite. Ne, pozor. Vôbec Dobre, nie. Lukáš, ale ja chcem aj na neho vidieť. Zobral som. Ale tebe na van tam určite. Má on. Počkaj, on je tu. Čo ti jebe, on mi dal chumskare. On na mňa Počkaj, normálne, ak že sa nabehol, leteš. kamo. Prešiel. A on bude grcať, Lukáš, preč. To môžem upgradenúť, tak je tá stavka reálne. Inak to je krásna inak, táto lokácia. Pík. Tak môžeme sa nastaviť do cibulkového bra, keď chceš. Počkaj! My sme mu nedali armor. Nie sme si náhodou, že úplne že v piči? Prosím. Je tam! Yes. Možno. Počkaj. Dobre, zabijo. Vieš čo, tak vieš, ak to povieme spraviť? To som Poďme si že v ďalej. živote nevšimol inak. Ja tady mám 130 hodín a tú miestnosť som si v živote nevšimol. Pohode, ani ja. Poď, tu je tá kurva. Portu! Mŕtvy som. Počkaj, ja žijem! Ja mám souli, všetko! Hebe, klač. Ty si predo mnou zomrel teraz. Už zaspal, kamo. Ja si to dole, ty si vyloď horok. Má by byť tu vyrnutý. Čo tam Breska. pičuje, prosím ťa? Nie! Zjedol ťa jak kokota. A ja sa proste pozerám iba. Počkaj, on ma mňa zje. Dobre, nezje. Počavo sa stakol. Lebo Iryfell Dungeon je Iryfell Dungeon, ty kokot. Ideme ho rozobať? Hej. Pivkex, kámo. Ja milujem Minecraft. Môžeš zmajnovať. Možno až potom prídu reálne. To není mimik, Andrej. Hej, old Selky, okej. Around the sledge, straight on this mini way, and the item is right. Dobre, tak aj tak tam ideme, takže... To bude rýchle. Dobre. Tu budú tí gargolovia. Ahoj. Ahoj. Iče. Som nemusel spraviť akože... Padal si dole? No. Ty kokot. Ty si skoro Čo? padol. Náhradne život. Že iba načaržujem a že... Vyzerá, keby sa usmieval. Inak hej no. Tam strašne vyzerá, že sa smial. Zomrel! Ne. Jebe kurve.
Toto je zase hurda, ty kokot! Zabil! Nice. Jaké máš level inak? Postavy. Vieš čo, ak ti mám povedať, pri mne mám level 67. Ono, to je že takto? Ja som vždycky chodil, no, neviem ti hovoriť, jak som chodil. Ja som chodil cez ten stred. To je dosť dobré. Ale tak vieš, ja som známy tým, že ja si veľmi rád sťažujem veci. Hej, to je popiči. Preto hrám na klávesnici. Počkaj, Lukáš, ja idem prvý. Musím dať. Čo? Poďme. Jak čo, však si mu dal? Nedal. Ja dal, reálne si mu dal. Lebo by sa zdalo, že akým sa zasekol ten kokot. Nie, dal si mu. Nemám zlý damage, ale na to pery reálne. No, to je pohode, no. A ja? Čo ti jebe? Zle robíme. Ja som dal za pohľapiť, si mu dal za druhé pohľapať, takže ja som spokojný. Ne, dobre. Ja to, že som ťa zachránil, to ako nekomentuješ? Čo, jak som ho zachránil? Neviem, že som ho stanul ku toho kokota a prestal do teba naťahovať ten ďalší toto? Jaj. Neviem, možno. Díky, kámo. Inak vieš o tom, že ja budem úplne useless proti nemu. Nevadí. Lebo Aldrich má strašne veľa resistov proti Magicu, takže... Škoda, pičo, to je na to je veľmi zlý damage, Lukáš. A mám one-tap, zase som dostal. Dobre, vydrž. Ale no tak! Pohode, nemusíš sa s ním jebať. Ďakujem. Jaj, však my sme ho zabili. Kokot, koľkokrát ešte zomrem? Kámo, teba tá hra je ma rada, ty kokot. Poďme na Oseirosa, potom pôjdeme do DLCčka. Tak by som to spravil. Oseiros, Gundyr, potom ešte musíme ísť, Dragon Picku, ježišmarja, plno toho je. Ešte jeden hit, aby som vreskal. No, už mu jebe. Teraz mu zajebe. Ja si upgradnem stavku. Bulevajť sa! To nevantapne reálne, jak beží. Mňa áno, teba nie. Teba nie, teda mňa hej, teda opačne, áno. Čo áno? Nič, kámo, sústredím sa, nemôžem rozprávať. To by mohol byť level, ne? Môže byť? Ha! Nie! Mňou. Luky, tak nechaj ma prvého. Na chodnoč. Trocha pobaviť s ním. Ako muž s mužom. Škoda, že kamo, ako som takto zomrel normálne na to, že proste som sa ojebal. Skipnem, lebo sa mi búla, mal som genealogice skrcené. Dotkni sa môjho hovnového papiera, prosím, počkajtem. Do piče! Prepač. Normálne som ho postavil, ty kokot. A malo, že vodotriskový pes tu na mňa ide. Jaj, tu je na tej taverke, poďme prvú to vybaviť. Dobre, ahoj. Ale bolo to dobre. Ty rozjebal si mi ako cestu, či čo? Not sure. Jebem na to, ty kokot. Ja som veľa stlačil práve tlačítko a mne som to nebol. No dobre. Počkaj, ja to Tak aktivujem. idem sa prejsť teda. Ukáž? No, Vajca mi ukáž. dobre, neportujem ťa. Platne osusy. Nie. Také nerobíš, hej? Áno, na čo? Dark Souls 1 enjoyer, kamo, ja radšej si prebežím to z polku mapy, na to aby som išiel proste nejde, zabil ma, potom sa naspavnem zase tú polku naspäť a potom reve, 3 hodiny. Ja som taký, že wow, to je pík design hry. Nie, moje gule. Áno, som skôr dole. Tak vymazali problemič, keď tam skočíš, tak... Takto, takto, no presne takto. Lukáš, vôbec mi akože nepomáhaš, ale... Jeb na to, skoč. No poď sem, ty zmija vyjebaná. Ty svinia. Bam, jeden pám do papule, druhý, zomrel som. Druhý dal on tebe. Čo, ideš klasať alkohol zase, do piči, To ty mám, alkoholik vyjebaný? to mám. Ideme prvú juči, pôjdeme prvú toho vlka. Asi toho vlka prvého.
Dobre, Lukáš. Tak kámo, akože toto bolo kalkulatet. Kalkulatet? Nevidíš? Nevidím. Život na hrane. Cool, ešte ma to aj stvrdne. Takže si tvrdý, hej? Hej. O, sa dohylovala. Fault, absolútny pík. Ty kokot! Nice. Pohode. Dávam jej ja teraz. Trochu čočky. Dobre. Ja sa mám poslednú, už nemám si. Je mŕtva. Nice. Nice! Čo ti jebe? Hej. Inak, Lukáš, to je inak oveľa väčšia sranda, keď kokot prežijeme niečo v tom fajte, ty kokot! Ja. To To je fakt, to je najviac variety, čo hrám celú tú hru. Áno, Mám všetko. Môj arzenál je plný. Vodotryskový pes došiel. Pam. Je piči. Verím. Titanský trik, ty kokot. Wow! Ale byť. To je ešte Pokémon. Ahoj. Čo je zmetený celkom. Ale ide z posledného. Lukáš, počkaj. Ani moment. Čakám, ja ťa nechám. Uaaaaah! Kokot, ale však to najviac kúkacina, ako prepichne kokot. No však tam je Orsinov armor, dobré ráno. Ale naľavo sa pozri. Lepý Lukáš. No jedno. Ne. Hodil dole. Ne seba, ale zhodil som aj ju. Ona žije. A ja? Čo, ja to tu vešis. Ja, že som mŕtvý. Ja som mŕtvy. Nasle. Oho. Piči. Počkaj, RNG, no. Yes. Dobré RNG je toto. Zajeb No ja- to, Bizardo. Ja sa posnažím. Ty si lepší v týchto zabíjaní. Jak to aj za ním ide. Posnažím sa, ale ako budú No. jebať čipy. No. Poď asi preč. To, dosť. No. Bo ty si zomrel. Áno, lebo ty si aktivoval kokotová a oni išli po mne. Kože len piča, no možno ich zabijem, to sú... Ale nie! Dobre! Haló. Počkaj, idem zabiť toho hore, Au. Au. Dobre, idem ti pomôcť. Dobre, nejdem ti pomôcť. Toto nenávidím. Ja by som jo bežal doľava po bonfire. To je celé, čo by som robil. To je nechutná časť. Dobre, som asi mŕtvý. No jasne. Hehehe. Vedel som. Neee. Jaká je peknúčka, joj. Touching Souls. Som skracenul, lebo to mám čo? No piči. No nejaké teda šuverená. Takéto sa ti ľúbia, ne? Takéto šuverené. Ne, poďme. Kde mám ísť? Ja ešte Tuto nie, 5000 hodín Lukáš. ešte, že mám to mám. Letí. Hlubo. To je na teba asi. Yep. Mám. Piči. Yes! Absolútna kinematografia, dobre. Nice. Chcete mať problémy? No dobré. Vám ukážem pravú Petržalku. O, dobré, díky brácho. Inak ak to ostane reálne, tak reálne mŕtvy. Mŕtvy, je dead, jak... Ha! Peslen mist, na vás opäť vec. Change my mind. Počkaj, ne. Omylom. Iba v Dark Souls 1 ma zajebal mimik. Tam jak je ten, v tom Abyss svete po Artoriasovi, tak som išiel dole, vieš, schodami. Prešiel som iba všetkých a zrazu proste čestka, tak ja, že otvoríme. Zedla ma. Mňam, zedla ma zrazu. Dobre, to má jaký range, ty kokot? Zabil ma. Zabil ťa, Je hore. Nice. Prečo je ten Dagger tak strašne dobrý na to Čo si PvPčko? povedal? Moc, ale tučná som. Nenáhodou ja? Nie. Dávam taký damage, keď hrám sám. Vychovečka. A ty si akože čo? Ty si ako čo? A ty si do. Pustý. Ne! Koľko si ma nabetil, b***a. Tak to si na schvál toto spravil, Lukáš? Nie, to bolo omylom. Dobre, poďme zabiť toho kokota, čo tam leží. So svojím bratom. Sa tam jebu do ryti. Takže ideme ich toto trošku im ukázať, že my sa vieme lepšie jebať do ryti. Dobre, a teraz poďme. Ne! Čo je? Okay. Nice. No,
Po piči, Lukáš, ja som piči, zaseknutý. Čo? Poďme pom. Počkej, to ne, to Kokot. ne. To ne. Áno, srandu. Neviem, ale tento boss som chcel zahrať, takže sa teším. Ja som tiež veľmi dlho nehral. Absolútna cinema. No. Prvý hneď miss, báze. Počkaj, ticho. Poďme na to. Dobre, myslel som, pozor, to je kombo. Ty kokot! Plačem! Lukáš, aj ty plačeš? Úplne sverem. Ty kombo! Zase ja! Ty kakat! Absolútna kinohra, ty kokot. A mňa to bavilo. Ja čakám ale na video, keď bude a nech si to budeme potom, vieš, pozerať tie zaujímavé momenty. Nebude.